Čaute, máme na nové Gamer Plus TV a zdáme ďalšie video, tentokrát to bude zase Minecraft a ideme si zahrať minihru, no skôr nie je takú minihru, ale takú zábavu na spawne, ktorá je hokej. Môžeme ísť a hra Švédsko-Maďarsko. To musíme hrať Švédsko. Je to v podstate taká istá minihra ako, no, není to minihra, je to ako normálny hokej, no čítaj sa. Ibaže je iba puk, nič iné a máte ako keby svoje dresy a rukou musíte búchať do puku. Takže už sme začali hrať a minulú arenu sa tam nechceli pripojiť. Už sme dali gol. Yes. Škoda, že nie som Slovák. Dobre. Ja ostávam vzadu. Alebo idem dopredu. Ne. Tak aspoň viete, že neviem hrať hokej na Minecrafte. 1-1. No tak poďte. Ne, chod do prčíc. Nie, to je Slovák. Slováci, nechoďte do prčíc, ale ste dobrí. Ne! Ale síce jo, lebo slovenské je dobré. Ale budem hovoriť nie, lebo hrám za USA. Poď, gol. Není gol, si robí srandu, kde je puk? Kto ma obral? Dávaj mi ten puk. Puk ako za 5 korún, ty kokos. Kde je? Puk. A kde je? A tu, bože, som taký magor. Kde je? 3-1. Nie, tyčka. Američania sú celí modrí, stvoci sú iba. Dobre, poď. Prčic. A do stredu. No, vždycky chcem si tak nabehnúť. Dám sa. Tak nič. Damn. Ja som si chcel ich všetkých prejsť, nevyšlo trocha. Debil. Chcel som si všetkých prejsť, ale nejde to. Pozor, ide na bránu, ale aj tak už sa to neoplatí hrať, lebo je to 3-1. Mám ťa. Dobre, odstavil som ho. Nie, na bránku nejdeš. Dobre. Kde je? Ne! 4-1. Kebyže takto vyhráme na Američanmi, no tak, wow. To by bol... Ty si už bol meter pred bránou. Veď, ale nemôžem dobehnúť, ako je to možné. Zrušil som ten... Do prčíc. Aspoň vidíte, že neviem hrať, okej. Bum. Čo, kde je puk? Valíme hrušky. Ten Mackop, či ako sa volá, on to riadne valí. On taký zrýchlený špic, ty kokos. Kde je? Aha, tu je. Dobre. Minúta do konca, ešte to vyhráme, ešte 4 góly, či 5 gólov. 6-1. Ešte 5 gólov a aspoň na remízu. Tu ako je to, že som ho neobrával, som po ňom búchal, idem sa strkať. 7-1 si robí srandu. Zase. On je v pohode, ten Mackop. 8-1. What the fuck? Mám puk. What the fuck? Poď. No, 9-1. Ty kokos. A my si... Sme v bráne, ale veď nehráme.
Ja, že som ho... A je... No... Mám ho, nemám ho. Mám ho, nemám ho. Chytro, rýchlo. 10-1, kebyže dostane USA takýto debakel, no tak ty kokos. Udivo sa ni obrať nedá, on má 11-1. Ty kokos. 11-1, ty kokos. Kebyže takýto debakel dostane USA od Slovakov, no tak wow. Takže ja myslím, že by to pre ukázku stačilo. Ak sa video páčilo, nezabudnite like, odber, sledujte ma naďalej a čau.